dozrievajú paradajky. Toto je delikano. Tie sú fakt výborné. Musíme oberať na raňajky. Toto je odat, myslím. Hej, odat. Tie sú také žlté. Toto jedna praskla, nevadí. No, to tiež delikano. A toto je baldo. Tieto máme rádi. Tie sú sladučké. Takže tak. No a ako pokračujú ostatné v raste? Toto je odroda Brutus. Teda tie sú fakt krásne.